Mladé ženy v Rovnošate vždy vzbudzovali pozornosť. Náš dnešný lístok z vojenčiny je práve o nich, o ženách v Rovnošate príslušníka Československej ľudovej armády. Sme vo vojenskom učilišti podjavorínskych partizánov v Novom Meste nad Váhom, jedinej vojenskej škole, ktorá pripravuje mladé dievčatá po maturite pre vojenské povolanie. Poslucháčky polročného kurzu sa tu učia abecedu rádistiek, radiodialnopisáriek a ďalších odborností. Moderné formy spojenia sa už dnes nezaobídu bez najmodernejšej spojovacej techniky. Naučiť sa dobre rozumieť zložitej spojovacej technike a ovládať ju dá poriadne zabrať mladým ženám. Svoju vojenskú odbornosť precvičujú v učební, v kabinetoch aj na cvičisku. Koľko radistických generácií takto začínalo? V rádiovej a rádioďalkopisnej učebni sa učia poslucháčky nájsť v zdanlivom chaose najrôznejších zvukov a signálov ten pravý. Tajomstvá telegrafného kódu či ďalekopisného záznamu vábia. No vyznať sa v nich, ovládnuť ich, to chce učiť sa a ustavične opakovať. Po 5 mesiacoch usilovnej práce to už dievčatám ide dobre. Popri odbornej výučbe absolvujú aj základný vojenský výcvik. A pretože dnešný lístok z vojenčiny posielame v predvečer Medzinárodného dňa žien, želáme im a všetkým ženám v Rovnošate radosť z práce a ďalšie úspechy pri vykonávaní ich zodpovedného povolania.